A však to ich natočil. No, posielaš mi potom to, či si fotíš. Ja? Hej. Pošlem kamarátu jednému. Ja mám to 8 minútové, či aj 10 minútové. A ja som to stopovala. Ale jak išli takto tí? A ja som to stopovala, ale vždycky som natočila iba, vieš? Jak išli. Aha, a pustili ich. No tak pustilo jeho, lebo nedostane sa. Ale už, však oni už všetci pomaly prešli. Lenže viem tam, že... Vidíš, tam tí policajti stojí. Ale to sa nebudeš šmyknúť. Čo? To sa nebudeš šmyknúť. Ale valia. No bo... Veď týchto ľudí. Rád. Iba, ty to môžeš nechať otvorené, iba ja hen to neznášam, lebo on to má také... Čo je? No. To je ten bez zadbu. No. A hen tí dvaja, čo pre Boha? Sú normálne? Takýchto ľudí nenávidím. To je pekné. Jak je vidieť, že to je rýchlejšie. Určite iba pár. Oni už sú na tom moste. Môže to je dlhé ako. Ja som to tiež začal. Akože ten motorkár kam sa trepe. Aha, vidíš? Kúkaj, on sa mi rovno do toho záveru postavil. Á, Niekde takýchto ľudí nenávidím, ktorí idú medzi to. Á, kúkaj. tak ja neviem. Aj už stoja. Však oni sú už na moste, hej, Ale tam. či idú fízli. Á, však sa pozri na ten most. Áno. Oni sú už na moste. Akože ja teraz čo? Kto? Ten policajt. Aký? Ten som mal si. Prečo? Čo len, či sa rozčuloval. No lebo idú ľudia do tých konvojov. Nejdú. Idú. Kde? Nejdú. Však aj my keď sme tam stáli, tak sa tam rvali medzi ne. Sedí tak kokos ako letí, či šiba. Čiže by nemali. Čo?